Erika Chudá a pracujem na Mestskom úrade na oddelení stratégie. V súčasnosti oddelenie stratégie sa venuje projektom z Európskej únie. Ako viete, prvý projekt, ktorý sme realizovali, bola základná škola Brezová, ktorá momentálne už končí v podstate. A druhým projektom, ktorý finalizujeme v rámci infraštruktúry vzdelávania, je základná škola na Holubieho ulici. V súčasnej dobe prebieha na ministerstve kontrola našich podkladov a mali by sme v priebehu 1 mesiaca podpísať zmluvu o pridelení nenávratného finančného príspevku, ktorý činí takmer 1,2 milióna eur, z čoho budeme rekonštruovať všetkých 5 pavilónov na Holubieho školy. A síce bude sa robiť zateplovanie, výmena okien, budeme opravovať strechy, v rámci pavilónov budeme upravovať interiéry, hygienické zariadenia, bude zriadená nová špeciálna učebňa matematicko-fyzikálna, ako i zariadenie pre nevidiacich žiakov alebo slabozrakých žiakov. A v neposlednom rade sa bude samozrejme realizovať kompletná rekonštrukcia kuchyne. Práve týmito interiérovými prácami by sme chceli začať na konci školského roka. Plánujeme povedzme okolo 15., že by sme už mali pripravené stavenisko v spolupráci so školou a že by sme gro tých interiérových prác, vrátane rekonštrukcie kuchyne, uskutočnili cez prázdniny, tak aby nový školský rok deti už mohli začať vo vynovených učebniach a už potom počas obdobia september, október, november, ako nám dovolí počasie, by sme robili tie vonkajšie práce, zateplenie a postupne výmena okien a podobne.